výsledkoch Bčka Žiliny 16. októbra doma s Banskou Bystricou 7-0 a bezgólových zápasoch v Šamoríne a so Skalicou v Žiline by si asi chalani z FK Pohronie pred zápasom nemysleli. Určite chceli, že budú kričať svoj víťazný pokrik a to ešte k tomu rozdielom triedy 3-0. Ale poďme po poriadku. 16. kolo 2. ligy v Dolnej Ždani sa hral výnimočne v sobotu 5. novembra s rezervou Žiliny, lebo žilinské Ačko hralo v nedeľu majstrovský zápas Fortuna ligy doma s Trnavou. Ani takýto predzápasový pokrik chlapcom zo Žiliny veru nepomohol, aj keď už v 7. minúte museli domáci striedať zraneného Lukáša Urmínskeho, ktorý od derby zápasu s Banskou Bystricou inkasoval posledný gól v 86. minúte Savičom, nebol prekonaný do tohto nepekne vyzerajúceho momentu 371 minút a to hrali v Šamoríne, vo Svetom Jure, doma so Skalicou a na ihrisku Nitry, s ktorou doma prehrali 1-6. Od 11. minúty ho nahradil Roman Packo a musím povedať výborne. Samozrejme Packovi pomohli pritom aj spoluhráči, ktorí po strate lopty v útočnom pásme ju veľmi rýchlo získali a dobrým agresívnym pressingom, čo sa potvrdilo aj pred priamým kopom kapitána Lukáša Pellegriniho. Takto padol aj prvý gól zápasu. Bežala 36. minúta. Marek Frímel získal v strede ihriska loptu, posunul ju Renému Parajovi, ten oblúčikom do 16-ky cez dvoch brániacich hráčov, Samirovi Nurkovičovi na prsia a Samirom obuté strelky nedali šancu Alešovi Mandousovi. 1-0. Kde boli tie tvoje strelecké kopačky doteraz? Však to je, no, ja som prišiel teraz, tento leto som, tento prestupový rok som prišiel cez leto tu do Pohronia. Ťažké, musel som sa zoznámiť s hráčmi, to potrebuje času trošku a už je to tu. Domáci boli agresívnejší, vyhrávali osobné súboje. Dve minúty pred polčasovým hvizdom sa potvrdili slová trénera hosti z tlačovky, keď opäť domáci agresívnou hrou získali loptu a opäť. René Paraj našiel tentoraz Mareka Frímela, ktorého prudká krížna strela skončila pri pravej tyči 2-0. Po niektorých fauloch Žilinčanov mohol hlavný rozhodca vyťahovať aj žlté karty, ale asi si ich zabudol v rozhodcovskej šatni. K 45. minútam pridal hlavný rozhodca Igor Kozák ešte dve za ošetrovanie brankára Lukáša Urmínskeho, ale nič mimoriadne sa už na ždanskej tráve nestalo. Do druhého polčasu nešlo hrať Pohronie na udržiavanie výsledku a preto doslovne so svojimi hráčmi hral aj tréner Miloš Foltán. Najviac bola vyťažená ľavá strana domácich, po ktorej Marek Frímel posielal svojimi centrami do šanci svojich spoluhráčov. Hostia odolávali. No pár minút pred tretím gólom Pohronia zatiahol záchranu brzdu kapitán hostí Libor Ďuratný pol metra pred 16-kou a faulom na červenú, ktorú si pán rozhodca nechal v šatni a vzal si len žltú. Znemožnil Samirovi Nurkovičovi zakončiť vydarenú akciu Jána Sojku. Tretí gól sa dostavil v 69. minúte paradoxne z pravej strany po rohovom kope kapitána domácich a krásnej hlavičke Samir Nurkovič zvýšil na konečných 3-0. Potom ešte zastreloval strelky Nurkovič, ale šťastie stálo na strane rezervy Žiliny. No pred záverečným hvízdom si zachytal a mužstvo podržal aj domáci Packo v bráne, preto si domáci v šatni mohli tak víťazne zakričať. Samir, máte za sebou dnes ďalšie úspešné stretnutie na domácom trávniku. Skvelý výsledok po naozaj ťažkom výkone. Ako hodnotíš dnešné stretnutie? Strelil si dva góly. No, samozrejme, každý zápas je ťažký, ale my ideme do každého zápasu vyhrať. Samozrejme, tréner nás hecuje takto pred každým zápasom a podarilo sa nám už 6. zápas vyhrať v Nitre, škoda, aj tam sme boli lepšie, ale sme remizovali, ale vrátilo sa to doma. Sme spokojní zatiaľ s výkonmi. Aká je atmosféra v kabíne? Zatiaľ výborná. Za vyhrávať 5 zápasov v rade, jeden remizovať, teraz je aj na tréningu, každom je výborné. No, tak dnešný zápas nám nevyšiel podľa predstav. Mali sme iné predstavy, samozrejme, chceli sme zápas víťaziť, keď sme vonku ešte nevyhrali, ale bohužiaľ dneska sme nepodali ten výkon, ktorý sme očakávali. Domáci boli agresívnejší, vyhrávali osobné súboje, či už vzdušné alebo po zemi.
a prakticky sme neohrozili až na jednu situáciu bránu domácich, takže víťazstvo domácich je zaslúžené. Nám naopak zápas vyšiel. Dali sme 3 góly mužstvu, ktoré je naozaj kvalitné. Má tam takých hráčov, ktorí o pol roka môžu, celá jedenáctka môže nastúpiť v ligovom zápase. Pripravovali sme sa zodpovedne. Vedeli sme, že majú šikovných hráčov v krídelných priestoroch, že sú dominantní na lopte. Jednoducho nám tento zápas vyšiel aj napriek tomu, že myslím, že v 8 minúte sa nám zranila opora Urmínsky, ktorý nedostal gól v predchádzajúcich 4 zápasoch. A jednoducho tento kolektív je silný, lebo to nie je len o jednom hráčovi, o jednom brankárovi. Naskočil výborne Packo, náhradný brankár, tréner brankárov. Jednoducho sme ten zápas vládli. Myslím, že ten výsledok je dosť aj krutý pre hostí, ale my sme si to zaslúžili a odohrali sme ho tak, ako sme chceli. Vyšlo nám to. Máme teraz zápas na ihrisku u súpera, ktorým sa nám dlhodobo nedarí. Máme poslednú šancu ešte teraz na jeseň niečo urobiť s minusovými bodmi, takže na najbližší zápas ideme s cieľom vyhrať. My sa pripravujeme na zápas do srede, kde proste chceme prelomiť tú sériu s nimi a ešte raz, dnes bol kolektív taký silný, že jednoducho nič nám neostáva, ako ísť s cieľom. Myslím, že sú druhý dnes sereť, takže pôjdeme tam s cieľom vyhrať. Je to odvážne, ale nič nám neostáva. Jednoducho sme sa nakopli a musíme ísť. Z Dolnej Ždane pre televíziu TV4 Mário Bóna a Lucia Kukučková.